Milí diváci, milí posluchači, ja vás vítam dnes z takéhoto krásneho slnečného prostredia pri Morave. Dnes u nás v Prolajka podcaste vítam Tomáša Hulika. Ahoj Tomáš. Ahoj, ahoj, servus. Som veľmi rád a podcený tvojou návštevou. Ja ďakujem za nádherné za pozvanie. Začal by som možno už aj tým, čo sme už aj tak cestou načeli tvojou najaktuálnejšou témou, a teda návrat z Kazachstanu. Ja som tam ešte ako keď som bol na určitých pozíciách v zoologických záhradách, tak sa hlavne toto v Bratislavskej, tak sa mi podarilo spolupráci s kazašskou vládou a potom s Pražskou zoologickou záhradou vymyslieť a dotiahnuť dokonca jeden famózny projekt a to je návrat koňa Převalského do, do Kazachstanu. Takže sme boli ešte doľaďovať posledné veci a z do akurát na moje narodeniny 3. júna odlietame s prvým transportom z Prahy a z Berlína, kde donesieme prvých 8 koní vlastne do Kazachstanu a začneme postupne budovať novú populáciu koní Převalského v Kazachstane. Tak to je krása, takže toto je taká aktuálna tvoja aj práca, ktorou si tam bola. alebo? E, zatiaľ áno a potom samozrejme e, po e, úlohe kancelárskej krysy <laughs> v tomto prípade som zase enormne rád, že môžem byť vonku a pracovať si na svojich projektoch, takže pripravujem možno veľmi zaujímavé a, a sám som zvedavý, že ak to dopadne, ale šialené projekty. Ty si také, by som povedal, že spojenie, alebo dokonalý príklad, že teda to, čo robíš, je tvoja vášeň, tvoja robota. Uh, začalo to teda pri tom cykle, alebo teda pri tom tvojom prvom diele, ktoré teda bolo v súvislosti s bobrami, ak sa nemýlim. Dočítal som sa, že až 300 dní si strávil takto s bobricou. To si sa zle dočítal. Ja veľmi rád hovorím jednu tisíc <laughs> a jedna noc. Tisíc noc. Uh, to muselo byť krásne. To si bol v podstate stále v nejakom, nejakej jednej oblasti pri tejto jednej bobrici, alebo ako to fungovalo? Presne tu. Priamo tu. Presne na tomto mieste pri marcheckých mostoch. marcheckých kde sme vlastne trávili. Ja si to pamätám, že my sme spolu s kamarátmi, s ktorými sme začínali fotiť a vtedy bol ešte sa ťažký analóg a tak sme sa snažili jazveca sa odfotiť. Ako neviem, prečo sme si vybrali rovno to najťažšie, že nočné zviera, čo vtedy bolo, uh, filmy boli maximálne uh, 200 ISO a to, to už bolo drahé a 400 ISO bolo úplne že úžas, uh, ktorý sa dal. A Jazveca sa nám nepodarilo odfotiť, ale tuto mi jedna známa povedala, že tu videla bobrý ohry v roku 1997, 1997. a 1997. my keď sme sa sem večer išli pozrieť, tak hneď sme toho bobra videli. alebo počuli šplechnúť. No a potom vlastne začala celá táto anabáza s bobrami, až som začal nakrúcať zase s kamarátmi film... E čo si zahraničné produkcie prozretelne nazvali, že Hulík jeho bobrí. <laughs> Ak tuto na Slovensku to dosť dlho rezonovalo. Aby ste vedeli, milí diváci, máme tu psíka, ktorého sme už práve ohlasili, aby ho náhodou niekde niekto neodstrelil. Je to stratený psík polovnícky, takže počkáme, kým sa, kým sa vyjadri. Necháme mu priestor. Asi môžeme pokračovať. Takže. takže v rámci týchto 300 dní sa to zmenilo teda čisto na, na túto bobricu teda. Hej, a v tom bolo to fascinujúce, ja som bol vtedy prvák vlastne na vysokej škole na prirodeckej fakulte a ako čo viacej si môže človek prijať, že ako áno, on je fajn aj ten študentský život, aj si večer na pivko, ale e, toto bolo asi niečo, čo ma bavilo viacej a mi to aj nejak potom zostalo a, a hlavne ma to nie, niekam posunulo, že Sýna sa ohlasuje takisto. Vznikol tam, som sa dočítal aj taký vtipný názov. Môžeš nám aj to nejako vysvetliť, že prečo zrovna Ráchel teda, ak sa nemýlim? Ja, aha, to, toto myslíš. No, lebo jak to býva v tých fotografických začiatkoch, tak vlastne my sme toho bobra, dá sa povedať, tri mesiace skoro vôbec nevideli, lebo nedokázali odfotiť, ak vidieť sme ju videli, ale tie prvé Uh, stretnutia s ňou bola také, že vždy rachla chvost hladinu. takže ja som ju kvôli nejakému článku musel uh, nejak pomenovať, tú Bobricu, tak preto bola Rachel, Rachel každý za sedilo. tým hľadal nie, niečo iné. A ono vlastne, celý tento projekt bol úplne fascinujúci, lebo okrem toho, že ja som si myslel, že ako je ťažké sa dostať do svetových filmárskych produkcií alebo týchto prírodopisných, tak keď niečo človek dobre robil, tak jak my sme v tom čase mali jediný v Európe strašne veľa a dobrých záberov bobrov, tak to isté sa mi stalo aj vlastne v tejto fotobranži, lebo to bol taký sen, že dostať sa do National Geographicu a vlastne práve s týmito bobrami sa mi to podarilo a to bol prvý článok v National Geographicu a potom tam už človek zostal, takisto aj v tej filmovej branži, že potom už sme sa dali nakrúcať filmy relatívne nejednoduchšie, lebo dlho trvalo, kým som začal nakrúcať druhý film, čiže není až tak ťažké sa niekam dostať, ale zostať tam. To je, to je, veľmi, veľmi ťažké, alebo potvrdiť to, že človek na to má. Mne sa to ale veľmi páči, že vlastne týmto celým, čo opisuješ, tak vlastne ty sa dokážeš zaradiť v podstate do takých troch kvázi odvetví, dá sa povedať. Prírodovedec, fotograf, filmár. Tak ono, ale to sú ani, ono sa to zaujímavé nevylúčuje, pretože Ide to do kopi, vlastne, vlastne ten prírodovedec musíš byť, pretože keď chceš dobre odfotiť alebo nafilmovať tie zvieratá, takže musíš ich dokonale poznať ich správanie a dokonale poznať potom v konečnom dôsledku aj správanie toho zvieraťa na mieste. A extrémne nemám rád, aby som za to dával prísne tresty ľudí, ktorí proste niekde prídu a len tak leda bolo cez mŕtvoli, idú, idú niečo odfotiť. Ako zažil som to plnokrát na Sanbergu. keď niekto vidí včelárika a proste bez toho, aby o tom niečo vedel, s malinkatým nejakým tele, ani neteleobjektívikom. Základný je nejaký zoomik. Ide tam, ide tam naháňať zvieratá a to ruší. Čiže ono je to presne to, že keď vidím, že aj to zviera evidentne o mne vie a je rušené, tak proste človek automaticky odchádza. To je základná etika, respektíve k tomuto poznaniu by ani nemalo prísť, hej, že už vidím, že to zviera je stresované. A ja vidím na plno fotografiách a teda aj v filmových záberoch, že ktoré zviera bolo, takže ktoré mu je to jedno a ktoré trošku tak očkom šilhá, že či tam ten človek stále ešte. E, Má si už aj počas teda štúdia na vysokej škole takýto zámer e, filmovania a vlastne výroby. Ty máš teraz 7 filmov na konte takýchto je trošičko viacej, to je, to, to, je jedno, ale áno, ja, ale tam to bolo skôr dané tým, že ja som sa k tomu dostal tak, že mne bolo, bol som lenivý, ale nechcel sa mi zapisovať všetky tie vedecké poznatky, ktoré boli, tak našťastie v tom čase kúpili na školu kameru, tak som začal na to používať kameru, lebo tam bol aj datum aj čas, čiže to bolo veľmi jednoduché. No a ako hovorím, zrazu sme začali byť veľmi zaujímaví aj pre toto filmárske prostredie, keďže ja som sa zoznámil s pani Johanou Sýberovou z Etologického inštitútu Konrada Lorenca vo Viedni, ktorá pr bola príčinou toho, alebo zabezpečila reintrodukčný projekt alebo reštitučný projekt na Bobrov na Dunaj. A vlastne z tej populácie, ktorou ona znovu vrátila do prírody, tak, sa, tak boli aj tieto naše bobry. Čiže my sme sa nejak tak dali logicky dokopy a ona bola taká mentorka pre, pre mňa a potom vlastne to skončilo tak, že keď niek, nejaká filmárska produkcia z celej Európy sa samozrejme obracala na ňu a ona to posielala za mňou alebo za nami, že tam sú chlapci, ktorí to majú natočené a majú toho plno. Takže priamo na vás a už, už ste si... A, a potom to už začalo takým nejakým spôsobom jemne fungovať. Tam po týchto Bobroch, pokiaľ sa teda prejdeme túto takú nejakú zá základnú časť alebo ten prvý tábor, kde si začal možno s takou filmovou tvorbou, si sa vraj spojil s pre mňa takou vyslovene ako ikonou s Pavlom Barabášom v rámci nejakých takýchto slovenských dokumentárnych cyklov a podobne. Dá sa povedať, že aj u teba to začalo, možno taký ten... Ja som práve, to bolo to, čo som hovoril, že som, e, že to potvrdenie v tej filmárskej branži, tak som si vymyslel Vysoké Tatry a, a priznám sa, ako nevedel som, kam konopy. keďže som možno bol párkrát predtým naštíviť Vysoké Tatry, áno, je to fascinujúce, keď je tam človek prvýkrát, ale keď si takto teraz poviete, že ups, máte tam vymysleť celý film, ako ja som o zvieratka nemal, e, so zvieratkami problém, tam človek vedel, že čo tam je, čo tam není. A ja som sa niekde stretol s Pálom, slovo dalo slovo a vlastne začala takáto spolupráca, že to bol aj prvý film, ktorý som už produkoval. A... Tam už si bol ako režisér, hej? Teda? Pálo tam bol ako režisér, mm -hmm. a takže nakoniec sa vznikla absolútne fascinujúca spolupráca a bolo veľmi pekné, že Pálo mi z hodou okolností pred pár dňami alebo týždňami volal, že jeho syn chcel si dať pustiť vysoké Tatry a už to pozera do kolečka dokola, ale že stále je to dobre a pozerateľné. Je to film, ktorý vznikol v 2007 roku ešte na tiež e, takú predpotopnú a práve ku technológiu v súčasnosti. To som sa chcel opýtať, že ako ste to točili? To sú všetko roky, aj 2002 sa mi zdá, sú tie bobry. No ono, vtedy boli digitálne betakami, bol ten Rolls Royce, ktorý, ktorý, fungoval a my keďže sme robili pre veľké zahraničie alebo veľké zahraničné spoločnosti, v tomto prípade medzi ne patrila aj Rakúska televízia, ORF s so svojím cyklom Univerzum, tak sa to muselo robiť na tú high technológiu. A ja si pamätám, že keď sme robili bobrov, tak ja som si tu za 1 milión korún v tom čase, <súť> Prenajal. Čo, ono, ako, možno je to skoro ekvivalent tomu jednému miliónu eur, asi nie, ale ako boli to neuveriteľné peniaze, za ktoré mal v tom čase človek. Tá kamera stála teda toľko, za, že by sa dalo za ňu kúpiť dom aj s Mercedesom k tomu. A boli iba dve tie kamery na Slovensku, takže to som, ja som mal jednu k dispozícii a všetky reklamy sa potom na to nakrúcali a jedno s druhým. A, ale bol to sd signál ešte, čiže sice 16 9 ale sd a, a potom už to, uh, ďalší film už sme točili, myslím, uh, v HD-čku. Pekne. Ak, možno... aký si tam mal štáb k dispozícii, keď si mali takúto mašinu? Milión korun, je to v tých časoch muselo byť naozaj, milión eur teraz Ja som mal svojho asistenta a to bolo tak všetko a palo. Tá príroda sa nedá robiť vo viacerých ľuďoch, pokiaľ teda fakt nemáte na to enormné prostriedky, že dokážete zakryť práve to, že budete tie zvieratá, nechcem povedať, že vyrušovať, ale že proste tá prítomnosť tam na tom mieste bude, čiže tuto sme my chodili, dá sa povedať, čade maximálne dvaja, traja a tu nakrúcali tú prírodu a zvládli sme to, dá sa povedať, všetko v troch ľuďoch. Kráca. čiže Ja, Miloš, Majda a, a, a Palo. Čiže máš pocit aj potom, keby vás tam bolo viac, hej, že by ste tam mali takého, takého, tak asi no, tam vždy, vysledol... vždy, veľmi veľa ľudí, keď je na place, tak je to oštara. Musíte sa o nich starať, niečo sa vždy môže stať. Čiže proste tí, tí, dvaja pre tú prírodu je absolútne ideálne. V súčasnosti už vyslovene stačí jeden človek, ktorý už si to teraz viete na foťák natočiť, ak, alebo tie high-endové foťaky splňajú uh, všetky normy, ktoré BBC vydáva na kvalitu obrazu. Takže už sa to dá nakrúcať. Ja som posledný film natočil vlastne na Z9. Pekne už. Tá moderná technológia teda vidno tu. A aj tak som vždy vláčil za sebou aj kameru, aj fotoaparáty. Tá Digibeta to bola obrovitanská oštara. Už teda neskôr sa tie kamery trošku zmenšovali, ale je to stále je to relatívne nepríjemné ťahať niekoľko kil výbavy je pravda, že keď sme boli na kruce divoký Istanbul, tak vlastne na letisku som z hrozou zistil, že máme 120 kg výbavy. A to boli len statívy, kamery, teleobjektívy, foťáky a všetky takéto veci, ale sa to naráta, takže to bola celkom slušná zábava. Aký bol potom ďalší postup vlastne? Zažil si, prekonal si teda tento tatranský sen, podarilo sa doteraz, ako si povedal, aj podľa mňa je to teda dokonalý, dokonalá ukážka tohoto nášho vysokorského prostredia. A, Ak, aký bol potom nejaký ďalší sled, kedy si vlastne? Ja som si potom hneď vlastne s som nabehol na, práve na, na tých rysov. Kde to bol ten sme, návrat, hej? a To bol ten návrat rysov. Potom sme si... Uh, neviem, že... Mal som takú chudí zrobiť niečo o Slovensku, tak to boli cesty Slovenskom, kedy som spolu s kamarátom Stanom Gužakom, ktorý teda najmä lietal drony a vtedy o drónoch tých súčasných sa ani nechyrovalo, čiže to bolo normálne pokus o milčo čo bude ustabilizované a čo bude fungovať, ako to bolo, to bolo hrozostrašnosť, ale boli tie zábery dronové použité a vlastne myslím si, že som bol jedným absolútne prvých, ktorý toto začal používať vo filmoch. A potom, potom bol zase prekrásny projekt e, Divoké slovensko, príroda, Orolskálny a tam som medzičasom si odbil práve nakrúcať aj, a tam som bol iba ako kameraman, čo bolo pre mňa to najlepšie. A to bolo jednak e, Neziderské jazero film a potom Divoký Istambul. A vlastne potom ani tak sa nejak strácam. Potom sme robili Odvratenú stranu Slovenska, e, zase Slovensko, ale pamiatky od Slovanov po po súčasnosť. A vlastne teraz posledný film, čo som mal, mám e, Rieku Moravu. Vlastne z toho... Tvoju domovinu. Mo, moj, z mojej domoviny, kde, kde sa teda úžasne robilo, čo som si tak nejak prestriedal a čo bol taký fantastický relax práve po tom, čo človek skončil v tej zoologickej záhrade, tak denne v prírode a de, byť... dennodenne nakrúcanie. A ono to potom tak nejak ide samo, že aj sa začne dariť, aj to funguje. Ktoré z týchto nakrúcaní si si tak najviac užil? Ono ťažko povedať, že ktoré si človek najviac užije, e, vždy ten posledný je úplne super, ale ja teda do, dobre spomínam aj na tých Bobrov, aj na Tatry, aj na Rysov, každý mal nejaké iné špecifikum, aj na to Divoké Slovensko. Čiže každý ten film má nejaké špecifikum, z ktorého sa nie, niečo zoberie a sk kde to funguje absolútne, absolútne skvelo. Takže vždy ten posledný, ale taký, že, ktorý mám v čerstvej pamäti, ktorý ale tam, viem, že máme aj niektorých... ktorý je tam iných posledný na disku uložený. Hej? Z nejakého časového hľadiska napríklad tým rysom by som sa vrátil. že Koľko to trvalo, kým ste takéto vlastne... Ja som videl aj zábery, sa mi zdá vtedy niekde v správach to bolo. Vám tam vyskakovali na nejaké trámy a podobne. Ano, ano. Ako, ako ste tam vlastne, ako dlho no, to trvalo? Ono, ono, toto bol vlastne, ten film bol dá sa povedať značne prúserový v tom, že ja som si vysníval, že film bude vlastne o rysoch, ktorí nás opustia a my ich budeme snímať v tej voľnej prírode. Ako sa správajú, čo robia. Čiže tam bol predpoklad taký, čo Miloš, e, ktorý tam bol hlavným protagonistom filmu, to urobil predtým s jedným rysom a mysleli sme si, že to bude fungovať aj s týmito dvoma, no len prúser sa stal, že my sme tých dvoch potom, čo odišli, videli už iba e, dvakrát v živote a to na fotopastiach. <laughs> Takže teraz sa celá tá koncepcia sa zrútila jak domček z karát, ale jediné šťastie bolo, že e, bolo natočeno toľko materiálu, čo som ja chcel použiť do making of, a keďže sa človek nudil, tak sa, tak sa točilo že sme z toho dokázali urobiť celý film a nakoniec sa z toho stal asi jeden z tých mojich najúspešnejších filmov, lebo aj ORFK Univerzum si ho vybrala do TOP 9 myslím filmov, ktoré vôbec urobili. A nebola tam žiadna kameramanská exhibícia, len tam bol jeden nádherný príbeh, ktorý vlastne, keď ten príbeh dobre prerozprávate a dobre funguje, tak, tak to stačí na to, aby to bolo veľmi úspešné. Ja viem, že ten film je, bol odvysielený vo viac než 200 televíziách po celom svete. Mne sa ľudia z Brazílie, z Kanady e, pýtali, Al Jazeera ho vysielala. Takže <tínsky> to je sú také krásne záležitosti. Viem, že bol v obrazovkách na transatlantických letoch Austrian Airlines. Takže ako to, sú, to bolo veľ, veľmi pekné že ten film až takýmto spôsobom rezonoval, aj keď teda nebolo to na úrovni e, BBC alebo proste nebola tam žiadna extrémna kameramanská exhibícia. Takže teraz keď tak dokopy počítam, ak sa nemýlim, je to 9 filmov, je to možno. Je, to, je to 9 filmov dokopy z toho celého prostredia tohoto wildlifeu alebo teda tých zvierat, čo hodnotíš tak najťažšie, ktoré z tých zvierat bolo také úplne, že si rozmýšľa, že, že tak toto som nečakal. Ono asi veľký problém je e, na točiť práve tie naše ikonické zvieratá ako vlka rys. Uh -huh. Čiže ja som si našťastie s rysmi užil, alebo mačku divu, som si s rysmi užil vďaka tomu, že sme ich mali e, polokrotkých, ako ja nemám rád to slovo, že krotké zvieratá, lebo to zviera nikdy nie je krotké. A je možno tým viacej nebezpečnejšie, keď ho máte stále a e, môže sa niečo stať, alebo keď ste s ním vo veľmi častom e, kontakte. A vlka toho človek videl len párkrát v živote, takže ako toto sú také zvieratá. Ale je pravda, že som sa mu nikdy nejak extrémne nevenoval. Ale tiež bolo enormné nakrúcanie práve s orlami skálnymi, kde, sme, kde nám chýbala klasická scéna lovenia týchto orlov. A to sme nakoniec, som týždeň sedel na mieste a čakal, kedy Orol sadne a podarí sa mu niečo uloviť, takže nakoniec nám sadol len na mŕtvého králika, ktorý tam bol, ale ako dalo sa to prerozprávať a, a stačilo to na to, aby to fungovalo. Čiže niektoré veci, ktoré sú relatívne úplne bežné, tak sa nedajú natočiť. Ja som tiež tuto zažil nádherné scenérie s bobrami, kedy sa bobor vynorila mal, malou kačičku na hlave a tých spomienok je tu množstvo, ale niečo si treba aj zapamätať, že nemusí byť všetko natočené, že niečo stačí aj vidieť a ono asi aj o tomto by to malo byť, že nevšetko musí byť zaznamenané a nevšetko musí byť nafotené, ale že e, tie spomienky sú, alebo zážitky, tak zážitky sú plnokrát, e, si my, myslím, lepšou investíciou a devízou. To máš uložené v tom tak, najlepšom hardisku. E, v rámci e, takého toho, čo si aj ty načrel, pozerania sa, mali sme u nás aj hostia Marcela Rebra, to som sa tiež na toto pýtal, že tie všetky veci, čo on videl, ako to videl? On sa priznal, že teda jedno oko používa na, na ten najťažší, najlepší hardisk, čo má pri sebe. Máš to jedno oko zavreté, keď tak to tvoríš, alebo? Asi ako áno, si... ale ja zase, čo je paradox, ja som bol nakrúcať napríklad aj minuloročné zemetrasenie v Turecku. V Turecku. Aj predtým som bol na tsunami v Banda a Čech a vlastne na to veľké zemetrasenie v Indonézii. A tam je veľmi dobré ten hľadači kamery alebo fotoaparátu používať ako taký blok medzi tým, čo sa deje. Lebo to, čo vidíte, je neuveriteľné, nechutné a veľmi ťažko spracovateľné. Trošku taký filter, Ako smrť a uh, to nešťastie, ktoré tam je, je veľmi, veľmi ťažko spracovateľné a dá sa to možno voči tomu nejakým cynizmom iba obrniť alebo dá sa voči tomu obrniť to, že máte stále, aj keď malinká tú vec, ale vidíte to len cez ten LCD monitorík a dá sa od, to, to tak trošku odfiltrovať od toho, lebo keby si to mal človek začať brať e, k srdcu, tak je to niečo, čo sa moc nedá, e, alebo cez čo sa nedá preniesť to, keď spomínaš tohto Marcova, ktorý práve robí tiež množstvo takýchto divokých Takže, vecí. Vidíte, ale tiež zaujímavý pohľad, že vlastne v tom prípade je ten hľadačik ako keby trochu aj ten filter možno toho Ja čo? som to jediný krát, čo som to nevydržal vlastne bolo v bandáčiach, keď bager uh, naberal niečo a uh, teda sutiny a tam trčala detská ruka, ako to a... už bolo moc. Ale hej, ako funguje to ako taký dobrý buffer uh, pred tým, pred tou realitou, tak by som to povedal. Aj keď vy tú realitu vidíte, snímate ju, ale neste jej priamo účastníctie, účastní cestu cez cest ten hľadáčik. Takže trošku to, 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 aspoň teda, tak som si to ja, <laughs> tak to ja riešim. Spomínal si teda, že takto to zemetrasenie a podobne. Nelakalo ťa napríklad tento rok, ja neviem, Island sme tu mali výbuchy, erupcie, cestovať, viac možno dokumentovať aj takéto prírodné nešťastia? Ani nie, ako zase na, na čo takéto prírodné nešťastia robiť, ako môže to byť vizuálne veľmi pekné, ale myslím si, že tých príjemnejších uh, vecí je o niečo viacej. Ja som mňa na tieto uh, Nešťastia si volá len kvôli skúsenostiam a že človek sa nebal to ísť robiť, lebo presne to už zažil a, a vie o čom to je a asi sa vie správať v tých krízových situáciách, takže dúfam teda. Takže nie, toto ma absolútne neláka, ako ani nejaké vojnové konflikty, ani ako rád by som videl sopku, to bol som na zopár sopkách, ale nebuchla našťastie. A, a áno, môže to byť krásne, ale že by som kvôli tomu doslovne išiel. Chcem ísť na etnu možno. E, bol som na etne, keď ale tá bola e, kľudná vtedy, chcem sa ísť pozrieť na etnu, možno Stromboli by bolo pekné, ale ďalej ma to až tak neváka. Si spomínal aj v rámci tých úspechov, padali tu názvy ORF, National Geographic, čo si tak najviac ceníš, kde ťa tak ako vystavili na ten piedestal a si si povedal, že tak toto je tá meta, ja yes, som tam. Bol to ten National, alebo ORF, alebo Ono, keď zoberem zoberiem tieto trojpísmenkové skratky, alebo tak v tomto prípade to bude tá dvojpísmenková, tak asi ten National Geographic, ako to bol vždy sen a odoberal som ten časopis a bolo to, bolo to, skvelé. Asi tak človek hovorí, že raz teda možno, keď, keď, to bude a splnilo sa mi to veľmi rýchle a mal som medzičasom, ja neviem, 5, 6, 7 článkov vlastne v Geografiku. Takže ako toto je fajn a hlavne tí ľudia vás ma veľa naučili o fotografii, keď si boli vyberať ešte diapozitívy. Teraz je to fakt jednoduchšie, že im pošlete guču materiálu a chlapci vyberte si, ale vtedy sme vyberali diapozitívy na priesvitkách. To bol skvelý proces, kde sa človek naučil, že ako potom robiť príjemne a dobre tú reportáž a na čom je to založené. Že to, ako samozrejme, tie fotky, ktoré už boli v tom finálnom výbere, boli všetky použiteľné ale potom, ako sa to vyberá tak, aby to aj v tom časopise fungovalo, aby to bolo super. Čiže v tomto prípade asi National Geographic, ale ono, v konečnom dôsledku, človek je vďačný za to, že môže robiť takúto robotu, že niekto ho, samozrejme, za to zaplatí, lebo ako bez toho sa to robiť, robiť nedá. Ale hlavne tá voľnosť a sloboda je to asi najviac, keďže som teda zistil aj tú druhú stranu barikády a bol som zatvorený v kancelárii a uh, musel sa rozhodovať o nejakých veciach, ktoré ktoré teda boli plnokrát ťažšie na rozhodovanie než, než tej prírode. Tak my diváci, vidíte to, máte tu živý príklad, že dá sa žiť <laughs> svoj sen. <laughs> Áno, ako v tomto prípade to musím povedať, že je to ťažké, je to enormne ťažké, ako ten COVID nám dal si myslím všetkým zabrať, že tej roboty nie je a ten svet sa enormne zmenil, že svojho času fotografia a film bolo doménou vlastne iba profesionálov. Teraz s prístupom sociálnych sietí je každý fotograf, každý filmár, čo je samozrejme super, ale, ale tým pádom vlastne každý si to vie urobiť. Otázka je tá kvalita, že či to stále bude natoľko kvalitné, ale v súčasnosti najmä u nás teda rozhoduje cena, takže je to, je to veľmi, veľmi náročné, ale zase za ten pocit tej slobody to určite stojí. Som rád, že to vo finále stojí za to. Čo sa týka takéhoto možno technického, to ma vždy zaujímalo, aj ja som odchovaný, Discovery Channel, National Geographic, všetky spektrum, všetky tieto veci sú proste môj život, že do akej miery si ty možno ten, čo stláča spúš a do akej miery je to krabička, častokrát som videl, že aj labuť má namiesto oka objektív a takýmto spôsobom sa točia možno nejaké vodné zábery, že do akej miery si vždy bol ty ten, že bum a stláčil si tú spúš a išlo sa. Dá sa povedať, že doteraz vždy. Vždy? Vždy až teraz vlastne došla technológia, v Z9 -ke Nikon dovoluje vlastne mať ho ako fotopascu. Doteraz tie fotopasce neboli tak kvalitné obrazovo, aby sa dali použiť do takýchto veľkých produkcií. Dobre, nebol som vždy, v poslednom filme som použil nočných jazvecov na, na vlastne takéto samospúšte. Takže tam hodne som sa s tým vytrápil ale okrem možno tých jazbecov som zatiaľ vždy bol za tou kamerou a vždy to fungoval. Ale chcem to ísť vyskúšať, lebo viete sa, jednak vôbec neobťažujete tie zvieratá, to je pre mňa tá alfa a omega. A uh, môžete sa dostať zase k celkom pekným jednotlivým záberom, lebo ako vy ten, celú tú sekvenciu, keď sa niekde sníma, vy musíte rozáberovať a vlastne tuto máte jeden stále záber, ktorý viete použiť. Takže je to, uh, o to je to uh, o mnoho mnoho ťažšie. takže buď to opakujete niekoľkokrát rozličné uhly, ale to zviera vám zase to neurobí, to, presne takisto, ak to potrebujete, takže je to pomôcka, ale v určitých ojedinelých spôsoboch. Ono je to vždy o tom, že vy keď viete využívať všetky tieto záležitosti, alebo takéto vychytávky od časozberov alebo dronových obrázkov a viete ich adekvátne použiť, tak vtedy to vám môže pomôcť. Ale ja som tiež napríklad prehnal vo filme práve Slovensko prítomná minulosť časozberné zábery, kedy polovička, kde tri štvrtina filmu je postavená a urobená na časozberných záberoch a to, čo inde je highlightom, túto to povýšite na regulárnu a normálnu súčasť toho, toho filmu. Čiže zrazu sa ten efekt, wow efekt sa úplne stratí. A, ale to si až strížni, keď už není na možnosť <sík> <sík> to, už... to ísť to ís opraviť. Čiže, tam sme mali úžasné obrázky, kedy nám slnko putuje, alebo svetlo nám putuje kostolami a ja som tie neživé veci chcel nejakým spôsobom rozpohybovať. Mali sme štyri fotoaparáty na kamzíku, na chopku, na štrbskom plese, ktoré vlastne rok a pol snímali všetko, čo sa deje po tým. mám na 20 hardiskoch asi 6 miliónov fotiek, z ktorých sme sa museli prebrať a vybrať to krém de la crème. A ale hovorím, proste stratilo sa to, to čáro sa potom stratilo v tom, že to bolo všedné v tom filme. Takže vlastne to, na čom si sa najviac natrápil, tak to tam bolo, že Divak, divak, z rok neviem. a pol obrázkov, ktoré máme napríklad nad Bratislavou, kde to bolo najdynamickejšie mm. a najkrajšie. Čo, 4 minútky Tam je možno použitých na závere 40 sekúnd, možno ah, minúta. jediné, kde sa to využilo, bolo, že ja som potom z toho strihol klip Corben Dallasu na skladbu Raketa a tam to sedelo úplne že fantasticky. Takže tam, tam sa dalo vyřádiť a tam, tam to fungovalo, to, to, čo sme chceli urobiť. Teším sa, normálne to ešte aj využiť to, čo si vytváral krvopotne, tak ešte aj inde sa to použije. Pre mňa taký najzásadnejší, alebo teda pre mňa najlakavejší je ten orol, teda ten král nebies. Toto ma zaujíma, že ako proste orol, to je, ako už len, už len zazrieť ho je, je raritou. Ja som mal tú, to šťastie, že sme robili s Milošom Ajdom, ktorý proste e, bol absolútny expert na orlov. A to bolo až takým spôsobom, že teda už aj ja som mal vycvičené oko, ale on mi len takto ukáže prstom, že tam je orol. Vyzeráš jak blbec a ty tam nikde orla nevidíš. A Miloš, kde je ten orol? však tam sedí, že iba hlava z neho vidíte. Dobre. Tak tu som ja skončil, takže proste on dokázal až takéto veci. Takže to bolo relatívne jednoduché, čo sa tohto týka, ale extrémne zložité nakrúcanie a najmä v tom, že technologicky, pretože znova, keď ste nechceli škodiť tým zvieratám, čo ani ste nemohli, tak tam sa muselo brať absolútny ohľad na všetko a nevyrušovať a čiže montovať kamery e, s niekoľkomesačným predstihom to muselo zostať e, na hniezde a e, v noci chodiť. Proste tamto vyrušovanie bolo enormné a extrémne na, na, to, keby sme to pokazili, keby sme ich takýmto spôsobom vyrušovali. Takže tam sme e, vymýšľali novú technológiu. My sme ten orol si samozrejme neurobí hniezdo na zemi, ale hniezdi na tom najvyššom strome, ktorý je dostupný vo väčšine prípadov a tam to bolo labute nám niekde letia. Tiež ich počujem niekde si, to je krása, <laughs> tak dám, normálne asi sa tu, nám Sa... No a takže tam sme museli vymyslieť technológiu na to, aby sme nemuseli každú chvíľu chodiť hore ku kamere po strome a to do tých 40 metrov, takže tam sme to spáchali, takže sme urobili kamery, ktoré sme skábovali. Pozri skavlovali. sa na to. Je to možné? Je. Yeah. Je to možné. Tak to má byť. <laughs> toto je normálne symbióza. Krása. No tak teraz tá nám nielen do... nie pes, ale ešte nám aj labute tu budú behať do, do zvuku. Krásne. Ja, o, o tom to je. O je príroda. Mne sa to páči. Ja som veľmi rád, že sme vyrazili do štúdia, že si súhlasil dneska so zmenou toho štúdia za takéto niečo prírodné. Slnečko nám tu praží. <laughs> Ono, ono je to, uh, možno trošku nadviažem na niečo iné, ale že ono je to, tá príroda je presne o tomto, že vy si môžete niečo naplánovať, vymyslieť, urobiť, ale ono vám to aj tak zmení, ako mne som ešte nikdy nedržal scenár nejaký, takže aj, aj pri tých orloch, takže hovorím, že my sme len rok vymýšľali technológie a technologické finesy na to, že ako to dať dokopy, a ako to urobiť tak, aby uh, sme neuškodili tým zvieratám. Ono, my sme to robili ako spoločne. dva filmy vlastne sa nakrúcali, dá sa povedať, v tomto prípade dokopy. Tam boli pri obi dvoch sme vlastne spolupracovali s pre mňa skvelými nemeckými filmármi, s ktorými, ktorí boli dokonca aj tuto na tomto mieste, keď sme nakrúcali Bobrov, tak to bol Jan Haft a Nautilus film, o ktorých, z ktorých sú momentálne absolútne hviezdy. Jan píše knižky o prírode a samozrejme stále robí absolútne skvelé filmy. Ale hej, Divoké Slovensko bolo úplne úžasné. To sme robili pre znova, myslím, pre Rakúsku televíziu, pre e, nemecké e, štátne televízie. A e, to bolo skvelé nakrúcanie, lebo sme si vlastne mohli vyberať, čo chceme. My, tam je smutné jediné, čo, alebo čo mne je veľmi ľúto, že my sme nakrútili viac, e, teda obrovské množstvo materiálu a v takom tom hrubom zostrihu, z ktorého sa to potom vyhadzuje, tak, ktorý sa vždy tvorí a ukazuje tomu producentovi, tak ten mal 2,5 hodiny a bol výborný. Ako tam sa dve a pol hodiny dalo na niečo pozerať a z toho potom vykrátiť, alebo 2 hodiny, ja si nepamätám presne to číslo, ale z toho potom vykrátiť tých 50 minút bolo, bolo veľmi, veľmi ťažké a plno krásnych story a krásnych záberov odtiaľ, odtiaľ vypadlo. Čiže to, bolo, to, bol film, kedy vychádzalo všetko na prvú. Opačne to bolo pri tom orloviskálnom. skálnom, tam sa všetko kazilo, to sme skoro 4 roky robili ten film. Ale tuto, to, tento film sme natočili za rok a pol a e, takto ako bez námahy, bez ničoho a boli tam úžasné veci. Práve títo nemeckí kamaráti urobili aj skvelú sekvenciu e, Mravcoleva ako chytá a stala sa z toho úplne úžasný záber. My sme tam nemali, mali sme samozrejme tam záber na vlka, na rysa, mali sme tam medvedov z interakcií s divými s divočákmi, ale jeden z vychytnejších záberov pre mňa v tomto filme bol práve Mravcolev ako chytá Mravca a bolo to nádherne rozáberované, fantasticky urobené, čiže to bol taký ten najsexy záber a naj, najdivokejší záber z toho Divokého Slovenska. Na základe tohoto potom vznikla možno aj tá myšlienka tej odvratenej strany toho Slovenska, alebo to je úplne iná, tá, iná kapitola? Uh, áno, aj tá uh, nápad na tú odvratenú stranu Slovenska vznikol pri cestách Slovenskom, pri filme, kedy som si všimol, že teda nie všetko na tom Slovensku je úplne krásne a úplne pekné, či to bolo v roku 2010. Ako dlho to bolo napísané, dlho to ležalo aj v televízii, až nakoniec sme sa s televíziou rozhodli, alebo teda televízia sa rozhodla, že urobíme taký pandan, že pekné Slovensko až karade Slovensko. A zase musím povedať jednu nepríjemnú vec, že paradoxne to pekné Slovensko sa nakrúcalo ťažšie a bolo ťažšie hľadať tie neporušené a pekné motívy než toho škaredého Slovenska, ktorý áno, je pravda, že aj počas nakrúcenia divokého Slovenska človek už videl, že je to strach a hrúza a všetky tieto výruby. A ja som si vtedy dokonca aj povedal, že nedám... E, najmä prírodu, že nepoužijeme v, tomto, v tej odvratenej strane Slovenska, že to si zaslúži samostatný film že je, je, toho toľko. Takže ako keď vidím tú našu hlbokú neúctu k prírode, k prírodnému dedictvu, ku kultúrnemu dedictvu, tak človeku je špatné a sa trošku obávam, že kde tento národ skončí, lebo ako nemôžeme mať len brinzové halušky, borovičku a valašku a detvianský kroj. A nákupné centra. A nákupné centra, potom a v tom sa naháňať valaškami. Približná možno aj našim poslucháčom, divákom tejto odvratenej strany Slovenska už ten názov napovedá, aj si teraz povedal, že o čo tam ide, čo bolo také úplne, že si normálne pocitoval, že ti zavaruje mozog z toho, povedz mi. Skoro pri všetkom. Ako tam, tam je to, ono je to drsné hlavne, keď sa dostanete bližšie do tej témy. Keď vidíte, ako sa likviduje polnohospodárstvo, keď vidíte tie veci, ktoré za tým fungujú, keď dojdete do kaštieľa, ktorý svojho času fungoval a mal fenomenálnu históriu a zrazuje také, že spadne. Za chvíľku. a práve vám ľúto toho, že my si nevážime nejaký ten um a e, skúsenosti, napadá ma české slovo, dovednosti e, tých našich predkov. Alebo pamätáme si to, chceme si to pamätať iba v určitej časti a nepoznáme históriu našu, to je pre mňa najväčší šoking, že my poznáme Cyrila a Metoda, potom Svetopluka a potom zrazu Sek a potom vyskočí na nás až, až túr a vlastne 800 rokov, by som Uč. teraz sa neslušne vyjadril, ale 800 rokov nás zmizne, kedy to územie Slovenska hralo absolútny, alebo teda plnokrát hralo veľký príjm v tých našich dejinách. Čiže ono, ja som vlastne, došli sme na to spolu s kolegom Palom Juračkom, s ktorým sme robili tieto veci, že ono je to o vzdelaní a o vzdelávaní Čiže a toto nám tak začína na tom Slovensku enormne, enormne chýbať a ako trošku sa bojím o to, že čo sa tu bude diať. Poďme do pozitívnejšej Jasne. téme a do oblasti, v ktorej sa aj práve nachádzame. Morava. Povedz mi o tomto diele. To je vlastne tvoje posledné dielo takéhoto filmového typu. Hej, a hovorím, že ja ho práve mám spojené s tými... To mám kúsok z domu, takže ja som vlastne... Ja vidím dokonca z okna môjho bytu vidí archecké mosty, takže vidím, čo sa tu deje. Máš to pod palcom? M mám to pod patronátom a vidím aj ďalej Devinské jazero, ktoré je pre mňa s tým jedným z tým najfascinujúcejších miest u nás na Slovensku. Ako mám rád mokrade, mám rád vodu, ako nenádarmo tie mokrade sú považované za tak isté a vzácne územie ako tropické pralesy. Takže ako je tu fascinujúci život, je tu množstvo úžasných a nádherných zvierat a, a človek sa tu veľmi rád len tak prechádza aj v konečnom dôsledku. Potom síce máš tve, keď niečo vidím a foťak alebo kamera, je mimo. Tak tedy ideš do hardisku, hey, zase do toho najcenejšieho. Mne o tom hovoriť nemusíš, že ja som tu vyrastal aj na bicykli, som tieto hrádze, brázdy chodil. Čo si tak najviac užil možno pri tomto domovskom točení, hej? že bol si Tatry, heň tam, tam a toto naozaj ti to ako hovoríš pod domom leží, aj chce sa to tu točiť. Paradoxne ja nemám e, úplne v láske jelenieruje a všetky tieto záležitosti, ale zažil som jeden paradoxný moment, že na Neziderskom jazere je veľká populácia jeleniov, o ktorej som ja nemal ani tušenie. To tu by som nepovedal, a, že zrovna tá lokalita, alebo sú v tej zakázanej zóne, kde alebo v tej zóne A neprístupnej, ktorá je nechaná sama na seba. A teda my sme tam mali povolenie e, tam vstúpiť a ja som nakrúcal tam práve tú jeleniu rúju. A e, tak, jak túto sme pri cestičke, tak e, vždy, každé ráno ma čakali miestni polovníci za tou cestičkou, ktorá bola hranicou tej zakázanej, že no, aké sú tam jelene, koľko majú, silné, hen také, onaké. Ja som sa len smial, lebo proste, keď to takto začínam preratávať na trofej a koľko bodov a, a jedno z druhým, tak e, toto, toto už ide mimo mňa. No, ale tu paradoxne boli znova jelene. Ja som ich vždy tu na jeseň počul a jeden rok som len chodil tam na tom mieste, kde som našiel plnost, vedel som, že sú tam. Ale nikdy som ich nevidel a iba som ich počul, ale všetkých na rakúskej strane a na našej strane chudák jeden jediný tam niekde ručala a naháňal tú samičku. Ale práve po tom, čo jeden rok neúspešný, tak na druhý rok sa začalo dariť kompletne všetko. Ale človek musí na to prísť, že ako na to. Že ja som videl len pohyb parohu niekde a vyklú sa z toho, taká ozruta, že to nebolo možné, čiže, lebo tieto samozrejme nemajú také trsné podmienky, ak sú v horách, takže všetko majú fajn dostatok rádla potravy a dlhoprístupné, dlho tak obrovitánske jelene. No a potom sa zrazu začali ukazovať, čiže on je to aj o, tom, o nejakom takom tom šťastí a o tej vytrvalosti vždy. No a toto, hovorím, že paradoxne toto bolo krásne nakrúcanie a potom tiež tu vychádzalo, dá sa povedať, skoro všetko a natočilo sa množstvo, množstvo vecí navyše. Pri tých suchých rokoch sme točili, keď boli povodne, takže potom zase enormne dlho bola povodne, tak jak teraz, že tu vlastne od Vianoc bola až do možno začiatku februára bola v chuse vysoká voda a povodenia, nedalo sa sem vôbec dostať, takže ono, ja nemám rád takéto vyzdvihnutie, vypichnutie jednej veci, ale je to vždy súbor alebo celok tých tých pekných, pekných, zážitkov a potom ono hlavne človek, keď je v strižni alebo keď niečo hľadám v archíve, tak si tak spomína, že toto bolo úžasné nakrúcanie, toto bolo fantastické, keď čakáte na niečo iné a vám sadne rybárik tak pred vás, že nadávate, lebo máte 800 mm teleobjektív a ten zástroj od 5 metrov a ten rybárik si sadol na 2 m od vás a a neviete to vymeniť a neviete tam nič iné dať, takže ako tak, takýchto zážitkov je milión, ale zase to je skôr to, čo, čo mňa na tom baví, že, mne, tá, že tá príroda je nádherne nepredvídateľná a v tom prípade aj nádherne pestrá. Ako dlho trvalo to? tento moravský projekt? Bolo na akú, aké dlhé obdobie? Mne sa zdá, že my sme to začali uh, s nástupom covidu, sme sa dohodli so slovenskou televíziou a potom práve s momentálne s jedným po BBC asi s druhým najlepším producentom prírodopisných filmov z teramatov Factual Studios a trvalo to vlastne, malo to byť hotové koncom 22, potom si Teramata vymyslela, že oni tam budú mať uh, native speaker, alebo proste, že budú, tam mať sprievodcu, tak sa to celé odložilo, čo ja som bol rád, lebo ja som vždy nie som spokojný s tým, že koľko toho je natočeného a v akej kvalite a vždy sa to dá lepšie urobiť. Takže som bol rád, že sme nakrúcali, no a nakoniec vlastne sme to dokončili v, už bez nakrúcania, len sa to strihlo v 23 a vlastne nemyslím, že v máji alebo tak nejak bola, bola premiéra toho takto dlho, dá sa povedať, že celý život tráviš v prírode. Čo je také, čo ťa najviac trápí na ľuďoch, aj keď vidíš v prírode, ako pristupujú k prírode? Čo by si možno aj našim divakom poslúchačom chcel odozdať ako také posolstvo, že počúvajte, uvedomte si túto vec. Ono je to vidieť práve teraz v tom covide, že toto sú miesta, kde som predtým nestretol človeka. Ten covid tých ľudí naučil chodiť do prírody, čo je úplne fajn, a fascinujúce, ale tí ľudia, ja by som bol veľmi rád, keby tí ľudia mali nejaký aspoň ako taký základný rešpekt k tej prírode a uvedomili si to, že to nie je ich, ale oni majú to privilegium tam patriť a môžu sa tam ísť pozrieť, lebo to je, to je práve veľmi vzácne, to mať takúto peknú a zachovalú prírodu že sú miesta, kde sa cítite absolútne fascinujúce a hovoríte, preto to všetci fotíme a krásne krajinky, že to je jak z inej planety, ale tých miest je strašne málo a my by sme si mali na Slovensku vážiť to, že ešte takéto miesta máme a nie robiť všetko preto, aby sme ich zlikvidovali, lebo týmto prešli všetky európske krajiny. Oni si to zlikvidovali, zničili a teraz e, za obrovské peniaze sa to snažia vrátiť náspäť. My to máme, ale asi sme natoľko hlúpi a nepoučiteľní, že tiež musíme prejsť takúto vlastnou katarziou a, a vtedy si to uved, uvedomíme. Čiže jednoduchá vec, rešpekt. Rešpekt k ľuďom, rešpekt prírode, to by malo byť základnou ľudskou vlastnosťou a malo by to fungovať a keď to nefunguje, tak potom je to spoločnosť, takom rozklade, ako je to teraz u nás. Čiže máš aj pocit, že to pomaličky... Upadá no, nemáš zase... pocit, že by sa zlepšovali tí ľudia, že menej napríklad odpadu v lesoch, alebo takto... Máš pocit, že to ide stále horšie a horšie? Uf, ono to nie je asi len o odpade v lesoch, ale aj, aj tu pri, pri tejto prístupovej ceste proste vždy sa nájde jeden kretén, aká debil, neviem to inak nazvať, ktorý príde, od, dojde sem autom a vyhodí niečo a ide náspäť. Ako, ja by som ho nechal doživotne zberať, proste všetky tieto čierne skládky. A to je ten najmenší prípad tohto. Že ono, keby sme začali rozmýšľať, my si musíme uvedomiť jednu jedinú vec, že na tej prírode my dokážeme postaviť aj možno ekonomiku. Existuje geniálna krajina ako Kostarika, ktorá sa vykašľala na armádu, má ja neviem koľko, 50% chránených území a žije z turistického ruchu. Úplne bez problémov. Bez problémov. Dá sa to len. Proste my musíme ten reťazec zdať. Musíme sa zbaviť toho, že chceme byť všetci bohatí a e, ma, zarobiť prvý milión zo dňa na deň. To sa nedá. Ako to, toto to neexistuje. Buď ste geniálni a máte geniálny nápad, vtedy to sa bude dať, ale bežnou robotou sa to dá iba poctivou, tvrdou robotou dosiahnuť. Čiže ono je to skôr také, že je to o tom, u mňa je to o tom, iba o tom rešpekte a o vzdelaní samozrejme. Vrátim sa naspäť možno ešte k téme fotenia, k technika a podobne. Ty, ak sa nemýlim, si aj Nikon ambasádor. Aký bol taký nejaký tvoj sled, možno aj pre inšpirácia, pre ľudí, ktorí si uh, sa rozhodnú fotiť, tvoriť? Ak, a kde si začínal? Bo aký bol taký ten tvoj sled možno týchto technických uh, konkrétne značiek, zázemia? To ma zaujíma. No, ja Čím ja si som, fotil? Ja som začal, uh, keď som našiel odcovi v praktiku. S takým tým klasickým expozimetrom, že e, boli dva krúžky, alebo teda krúžok a palička a keď ste dostali paličku do krúžku, to ono. bolo to dobre exponované a ostatné je na mne, takže tým som začínal. Potom som si kúpil svoj prvý e, analogový stroj a to bola Minolta a potom som si kúpil už Nikon e, F800 jednotku Esco a potom to pokračovalo 90 x f F5K a vlastne v 5 som dlhodlho dlho využíval, až potom som prešiel na digitál a teraz som a tam vlastne všetky tieto uh, high-endové rady a uh, po D5 a D4 a D850 bol u mňa fenomenálny stroj, ktorým som teda veľmi rád mal, ja som používal na práve na tieto časozbery práve uh, tú 800-kovú radu a čo sa vždy smejem, že každý sa pýta ho zaujíma, že aký nájazd má tá uzavierka. No tak u nás bude mať ten nájazd veľmi veľký. Ale bolo zaujímavé zistenie, že mne najskôr uzavierka odišla pri 860 tisícoch obrázkov. A čo si teda povedzme, že bežný fotograf toto asi nevyfotí? Si to poslal do Nikonu, že nefunkčné. Skúšal uh, si? My, my sme to aj Nikon, Nikon to veľmi zaujímalo, že ako to bude. Uh, najneskôr mi foťák prestal fungovať pri milióne 330 tisícoch obrázkoch, kedy u závierka, a tri stroje mi fungovali, ktoré mali ďaleko, ďaleko cez milión, ale keďže som to predával, tak som uh, tam dal práve meniť závierku. Lebo teda, bolo to nepredajné s nájazdom cez milión. Predával a, si to, akože občasne oslavovo vočený a... fočený foťak, hej? Nie, nie, akože každý vedel, aj každému som hovoril, že proste je to rekordér, ale, ale má to vymenené, vymenené ten e, najzasadnejší element. A e, dlho som sa, ja priznám, bránil Zetcam, aj som to mal požičané a nepáčilo sa mi to, potom som si ho kúpil, kvôli, práve kvôli filmárčine a veľmi sa mi to zapáčilo, no a nebudem sa zmieňovať o Z9, čo považujem za absolútne top, fenomenálny stroj a, a, nič lepšie som v rukách nedržal a takže som teraz kompletne už na zetkách od 800 mm skla e, po všetko nižšie, takže myslím si, že skvelý počín od Nikonu, že to e, takto dali dokopy, mohli by to rýchlejšie dodávať na trh, ale to už je, to už je, to už je, to už je druhá vec, čiže ako, tie, Nikony, ono aj keď sa každý pýta, hľadá nejaké výhody v uh, Uso, Sony má toto lepšie, Canon má toto lepšie. Áno, ten vývoj je tam v takých sinusoidách a nakoniec vždy príde stroj, kedy to ten tá vaša konkrétna obľúbená značka bude mať to najlepšie momentálne a čiže v, fakt, že v tom profisegmente tie high-endové rady, ako vždy sa to dobehne, vždy to má skoro, skoro to isté a je to len o tom, či chcete ťahať veľké telo. Som bol práve nadšený z tých malinkatých zetiek 7-6, že Uh, to bolo malé, ale uh, to nosím na turistiku, nosím to na cestovanie, pokiaľ nejdem robiť nejakú veľkú vec, alebo tak dovolenkové cestovanie. Ale bohužiaľ všade vláčim Z9 a osmičkové sklá, lebo proste je to, je to vidieť je to a, a človek to má v rukách a baví ho to sa s tým stále hrať. Máš takú nejakú svoju tvorcovskú top destináciu, samozrejme okrem Moravy, nejakú top destináciu, ktorú by si možno chcel navštíviť, alebo na, ktorú si už navštívil? Jo, toho je plno, ako ten svet je krásny celý, dá sa povedať. Práve aj s nadchádzajúcim projektom si to možno splním, plno tých vecí, čo chcem vidieť. Prezrad nám teda nadchádzajúcim projektom. Nebude projekt. zatiaľ prezrádzať. <súdň> <súdň> uh, Necháme si do ďalšieho dielu teda. U, uvidíme, že či, či sa to... Nerad vždy hovorím dopredu o tých veciach, lebo potom sa to niečo pokazí a, a, a nevidie to, ale... Ja som si práve oblúbil takéto krajiny ako Mongolsko a, a tam mám nejakých zopár restov, ktoré by som si išiel veľmi rád opraviť, ako Išli sme za poslednými 50 gobíjskými medveďami a teda medvedia sme nevideli, našiel som iba stopy od troch jedincov, takže rád by som videl napríklad gobiského medveďa. Možno si teraz pôjdem splniť sen za snežným leopardom oh. a ako je plno takýchto krásnych zvierat. A ako, čo by som si ja teda veľmi rád splnil, tak je vidieť kakapa. A kakapo je jediný nelietavý papagáj z Nového Zélandu. E, a ohrozený vyhynutím, kde sú teraz veľké ochranárske snahy o to, aby vlastne ten papagáj zostal. A ja som čítal svojho času jednu úžasnú knižku, ešte ich môžeme vidieť, a práve tam bolo o tomto kakapovi, ktorý ako jediný zostal vo svojej dolinke, a on má prenikavý zvuk, e, búm, takým e, hlbokým hlasom a ide do troch kilometrov a bol tam chudák sám a týmto búm volal samičku niekoľko mesiacov a samička nešla. Čiže ako veľmi pekný, smutný, ale veľmi pekný príbeh a tak dúfam, že práve títo Kakapovia, že sa im podarilo dostať sa z tej hranice toho rozenia a súčasnými snahami, tak, jak my robíme tých konopřevalských a vracíme ich do prírody Kazachstanu, tak tento kakapo na tom Novom Zelande prežije. A potom teraz si tak človek zamiloval ten Kazachstan, čiže je to deviatá najväčšia krajina na svete, sú tam úžasné zvieratá od tuleňov po snežných leopardov. Takže sa teším na e, tuleňov a nakrúcanie a fotenie tuleňov v Kazachstane. Alebo takisto potom na prúzdanie vysokými horami a e, naháňanie snežného leoparda. Moje otázky sú vyčerpané, ja si myslím, že sme sa pomaly dostali na záver. Normálne so zatejným dýchom som počúval tvoje príbehy, veľmi ti, veľmi ti držím palce, aby sa ti podarili ďalšie také diela úspešne ako doteraz. Máš ešte niečo možno, čo by si našim divákom do kamier chcel odkázať takto k záveru, alebo poslucháčom? Ja len, že fotiť a teda dobre svetlo, to je samozrejme vždy pre nás, pre nás fotografov a, a ten rešpekt tej prírode, nech ju stále máme takúto peknú, ako ju máme. Tomáš, lepšie si to zakončením ho. Ďakujeme vám ďakujem veľmi pekne. pekne. Diváci, sme na konci dnešného proleka podcastu. Verím, že sa vám páčil. Takisto ako mne, budeme radi, ak nám zanecháte komentár, like, odber na našom kanáli a my sa vidíme opäť na budúce s ďalším verím zaujímavým človekom ako si bol ty. Ešte ďakujem raz ďakujeme. Ahojte. Servus.